Hello internet, welcome to Brawl Theory, pri sérii, kde robíme v podstate teórie na Brawl Stars. Dneska to je asi jediný diel, kde reálne máme potvrdené informácie, pretože viem asi, čo príde v ďalšom update a práve o tom je dnešná teória. Hoci už asi posledná, ktorá za tak dlhú dobu vyjde. Očividne ďalšie už asi vyjdu až pri ďalších sneak peekoch, pretože už nebudeme robiť také rozšírené teórie, už iba keď proste vyjde nejaký nový sneak peek. Už iba vtedy budú vychádzať teórie, inak sú docela dosť dead. Jo, už bohužiaľ. Čiže jo, VKBRL nahrávky sú nejaké, čo potvrdzujú nejakú novú abilitku, ktorá by mohla prísť z Brawl Stars, tak poďme rovno na to. OK, čiže vo mnohých týchto VKBRL nahrávkach, ktoré si dnes ukážeme, tak sa spomína koža. Neviem zjeca, čo s tým a čo sakra spoločné, prečo je tam stále tá koža, ale no uvidíme. Ja mám na to pár takých teórií, no ale poďme si pustiť zatiaľ to prvé, no a uvidíme. Zabudol som asi zmeniť, že bola francúzsky, tak ja vám to radšej ešte všetko preložím spolu s Googlem, čiže jo, poďme na to. Zakryte mnohé svoje okrúhle rany s bandážmi a druhej kože. Táto koža je nazvaná druhá. Druhá koža je predávaná kdekoľvek, kde je predávaná koža. Čiže to znamená, že to má niečo spoločné s kožou. Lenže to nie je jediné, čo má niečo spoločné s kožou, pretože je to aj druhá nahrávka. Ako druhá nahrávka, sorry za kvalitu, proste to neviem, nejaký random typek to proste točil. A je po francúzsky, lenže sú tam dve veľmi dôležité dátumy, ktoré si na konci ukážeme a niečo aj steoretizujem, no tak ale jo, poďme sa zapnúť. Patient numéro 8, 2 point. Sujet à des délires mégalomaniaques, point. Convaincu d'être un ninja, point. Persuadé de pouvoir voler dans l'espace, point. Sujet à compulsion, 2 point. Doit appuyer sur ses propres boutons dans un ordre numérique spécifique lorsque la situation ne tourne pas à son avantage, point. Le patient numéro 8 est un paradoxe ambulant, point. Note, 2 point. Le patient numéro 8 est une machine lente, virgule, colérique et manquant d'assurance, point. Il lui est, ouvrez les guillemets, virtuellement, fermez les guillemets, impossible de se séparer de son pistolet laser, point. Toute provocation pourrait avoir des résultats meurtriers, point. Assure que son mode par défaut est rage, point. Certain de ne pas être apprécié par son entourage, sans pouvoir donner d'exemple précis pour se justifier. Point. Des examens supplémentaires sont nécessaires pour explorer l'obscurité dissimulée dans cette machine composée de panneaux de fibres à densité moyenne. Point. Nicole, marquez-le pour jeudi en 8 et mardi en 15. Ah, mais c'est pas éteint ça, et si je... OK, znel trošku, ako by bol svetovaný, no ale OK, poďme už napríklad. Pacient na číslo 8. Ale nebudem to úplne všetko, proste je to o 8-bitovi, že proste myslíš, že je ninja, že vie lietať vo vesmíre, to je to o tom 8-bitovi, viete, čo sme už zmiňovali v mojej minulej teórii, máte ju dole v popise, ak si ho na to ešte nevideli. No ale jo. Tie dôležité dátumy sú útorok 15. čož vychádza presne 15.9. čož môže znamenať, že vtedy dropuje update, hoci niečomu iné musí dropnúť, pretože terajšia sezóna končí o 14 dní, teda končí o niekoľko dní, nepamätám už koľko to, keď tam máte to na obrazovke, lenže končí 14. to viem, a keďže končí 14. tak čo príde 15. Je dosť možné, že sa teda proste, jak viete, update vyšiel o týždeň pred novou sezónou, tak je možné, že to vidia aj tak nejak aj teraz. Že proste nová sezóna vyjde proste 15. nie 14. Je to možné, že on vtedy vidí iba nový update, ale je to dosť zaujímavé proste, že dali tu taký dátum. Ale máme oveľa viac datumov, na ktoré sa ale pozrieme trošku neskôr vo videu, no poďme na iné. A to patient number 8 je pomalý a naštvaný a proste tá mašina, to je proste 8-bit, viete, patient number 8, to je 8-bit, lebo ako 8-bit. Dajú to zmysel všetko. A to zlé, čo tam je, že proste čo tu píše o tom, že 8-bit je zlý, tak to myslí Eka, to temnú zlú verziu 8-bita, opäť viac som vysvetľoval v minulej teórii, teraz sa tým veľmi zaoberať nebudem. Čiže jo, poďme na ďalšiu nahrávku. OK, túto nahrávku sme tu už raz mali, lenže spomína sa tam koža, teda nie úplne koža, ale je tam význam kože. No tak poďme si ju zapnúť. Je to to, kde v podstate tie husenkové drahy a o tom, jak sa tam poroste, keď niekto je z toho zničený. A tam je tá koža, no tak jo, poďme si zapnúť. You or a loved one are suffering from molecular reconstruction as a result of a roller coaster. You may be entitled to a gift card voucher settlement worth up to 35 gems.
big coaster throw you for a loop. Call now for a free consultation. OK, počuli ste tam, nebolo tam úplne počuť, ale tam bolo reconstructing. No a poďme teraz radšej na ten preklad, alebo skôr na to vysvetlenie, lebo to nie je ani preklad. A hneď vám vysvetlím, čo, kde je tá koža, jo, všetko. Tuna je tá veta, ktorú, tuna ju teraz, OK, trošku vyznačím. Molecular reconstruction, a.k.a. molekulárne rozpadanie, je ako ďalšia vec, ako podať shapeshifting. Čo shapeshifter môže byť nový brawler, ale k tomu sa dostaneme ešte trošku neskôr. A to je ďalší akoby význam, ako môžeme povedať tú koža, ale je to dosť skryté toto, ok? Skrátka, je to dosť také zaujímavé, tam je new brawler, ale to ešte len príde na to, hej? Takže poďme na ten tretí audioklip, kde sa spomína koža. V tomto klipe je niekto, kto proste potrebuje pomoc od shapeshiftera, no poďme si ju zapnúť. Dosť divné, netuším, čo všetko, čo má čo spoločné s kožou, no ale tak poďme na vysvetlivky, pretože blbo to bolo nahraté a tým pádom aj také audio bolo trošku také roztriekané, tak sorry, ale jo, poďme teraz na to, na tie vysvetlivky. Ok, čiže je to veľmi morbidné ako opísanie niekoho proste psychickej formy, ako proste chce si, je to proste reklama na to akoby zmenenie kože, ten transplantát kože, jak mal napríklad Michael Jackson, viete, čo s čiernou slizná byl, no proste to. A spomínam tam, že to nie je shapeshifting, ale zmena. Ako, sorry, ale je to divné. Proste, mnohí si asi pamätáte tento proste Derilov audio, tu to máte. Bohužiaľ, bolo to francúzsky, tak to máte preklad. Nechaj svoju minulosť za sebou. Prestanú ťa volať Kido a teraz Deril a nechaj vysoké moria zobrať ťa do svojej budúcnosti. Viac než len súd, viac než len robot. Nechaj všetko za sebou a iba proste vnos svoju kožu pre ženu, muža a robot. A tam sa spomínala tá, akože Daryl, ukáž svoju skutočnú kožu. Čo ak Darylov nový gadget, alebo no, proste keď vychádzajú teraz druhé gadgety, a čo keď Darylov druhý gadget bude shapeshifting? Bolo by to divné, ale bolo by to zase strašne dobre, viete, pretože shapeshifting znamená, že niekto zoberie niekoho iného, akoby proste pokožku, keďže niekto niekoho iného, napríklad, že by sa Daryl aktivuje gadget a premení sa na Shelly. To by bolo dosť epic, že jo? Pochybujeme, že to príde, pretože to musí byť nejaký nový brawler, podľa mňa skôr, ale bolo by to dobre. Ďalej, asi si mnohí pamätáte tohto Spike'a. Howdy cowpox, are you sick of weak cactus? Do you wish you could have cactus in Siberian winter, or even in nuclear winter? Then you're in luck, little doggy. Our cactus are made in special soil with the best humane growth vitamins, so they have the sharpest, how you say, teeth. These cactus practically take care of themselves. It's almost like a little man lives inside. But do not look inside for a little man. Never look inside for a little man. We have ball crates too. Our cactus are perfect for weddings, birthdays, funerals, theme parks, funerals and more. So mosey on down on Cowboy Ivan Cactus Patch. And pick a cactus before they pick you. Má pokračovanie, poďme si ho zapnúť. Единственият този си меклен доказан да защитава кастриали инфекция от обикновението хапвания на кактус. Сега за зало. OK, bolo bulharsky, tak sorry, no ale tak OK, poďme na príklad a vysvetlím vám hneď všetko a čo sa vlastne sakra stalo. Je to reklama na nejaké katrikaus? To vlastne je sakra. Katrikatrikal. Ja to proste neviem prečítať, okej, sorry. Ale proste, že majú zuby, okej, a nie je to možno nejaký vírus, proste, že oni majú v Cowboy Ivanovej Cactus Patch, majú proste tie zuby, viete. Minule sme hovorili, že proste sú vo vnútri tí milí mužovia a nemajú sa kúkať dnu, pretože Brawl Stars je zabavný park a keď sa niekto na to pozrie dnu, tak uvidí vlastne, že Spike nie je v skutočnosti maskot a tam je človek, tak preto sa majú pozerať dnu, ale oni reálne proste tí malí ľudia kušu a majú tie proste zuby a majú proste nejaká pandémia tam je, kde v podstate oni proste každého kušu. Takže nejaký zlý Spike musí existovať, ako napríklad ten, čo ukradol marshmallowy, že by... Jo, toto spochybujem, ale je to, spája sa to celkom dosť dobre.
OK, prvý je trošku starší, ale proste tie datumy nesedia, OK? Sú trošku divné, takže ak by sme možno trošku poposúvali, toto nefunguje, ale je možné, že 10. proste vyjde Brawl Talk, 13. vyjde skôr, než, prejdeme 10. skôr vyjde Brawl Talk, 13. vyjde update a potom 14. nová sezóna, ale aka 15., pretože tam bol proste 15. 26. nemám poňatia, možno to novicky na Viper, nie som si istý, ale máme ďalšie dve datumy, to sú tie nové, čo sa k týmto predávajú, no tak tie dve nové si poďme rovno ukázať. A tými sú útorok 8., čož vlastne vychádza september, a tento 15. Štvrtok 15., čož vychádza cice na október, ale viete prečo si to, ako si to ja myslím? Pretože môže vyjsť Brawl Talk 8., to dáva zmysel, a 15. môže znova vyjsť ako druhý brawler, pretože už dlho neboli dvaja brawlery, a keď sa nad tým takto zamyslíme, dáva to zmysel. Jeden môže byť ten shapeshifter, ako sme už o ňom hovorili trošku predtým, a ten druhý môže byť nový chromatik. Shapeshifter môže byť legenda, pretože ako hej, to je proste abilitka, ktorú nepochopia takí noví hráči, takže nemôže byť nejaký ľahký. Čiže podľa mňa bude niečo také ako legenda alebo mythic, síce mythic asi nie, lebo je ich 6, ale legenda alebo ten chromatik, s tým, že chromatik potom neskôr bude epic, ale to by sa už noví hráči mali trošku naučiť. Takže myslím, že môže byť chromatik alebo legenda. A čo sa týka toho druhého, tak netuším ešte, aký môže byť. Ale môže byť ako, nemusí byť shapeshifter, môže byť aj healer. Pretože tí dvaja healery, ktorí oficiálne ako gadgety a strepoverky, keď nelátame, tak jediní dvaja healery sú Pam a Poco. S tým, že ako sú iba dvaja. Mnohí iní klasy už majú viacerých, napríklad asasíni sú traja, trovery sú štyria, no proste ich tam o dosť viac, čiže tak by trošku dávalo zmysel, keby pridali nových healerov, tak jo. Myslím, že môžeme ísť teraz na záver a porozprávať sa o nejakých tých veciach, ktoré ešte nie sú úplne dané. Nesmieme zabudnúť na jednu veľmi dôležitú informáciu. A to je nový Townsfolk Brawler, viete, do rodinky, kde je Piper a Barley. Pretože dáva to zmysel, obidvaja dostali svoju novú animáciu, čiže to je dosť pravdepodobné. A ešte obaja majú tie one. Čiže dáva to ako zmysel, sú navyše iba dvaja, ich environment je vyradený z hry, no proste majú dosť veľa dôvodov, prečo by proste mali dostať nového dočovojho členu. Potom je dosť ešte možné, že to práve bude ten shapeshifter, ako ten brawler s nimi, alebo ten healer, alebo shapeshifter, ešte absolútne neviem, aká abilitka to vlastne doriti bude. Ale niečo z toho by to teda mohlo byť. A nechme ešte zabudnúť samozrejme na zlého Spike'a, pretože je to tiež dosť možné, že zlý Spike takisto bude mať nejakú tú proste vec do príbehu, pretože úprimne Evil Jean a Virus 8-bit sú zloduchovia. A že by niečo ako Evil Spike bolo na ceste, to neviem, ale je to možné. Nebudem radšej nič ešte potvrdzovať, pretože nič nie je potvrdené, ale dáva to zmysel. Ďalej, ako mnohí viete, Project Laser a onen Slugfest boli pôvodné verzie Brawl Stars, ale keďže Slugfest tak celkom máme v hre, pretože ako máme ten Wild West Team a to je Slugfest, ešte nemáme v hre Project Laser, čo je dosť také možné, že môžeme v podstate dostať nejaký vesmírny update, kde by sme mali vesmírny environment, a o tom som už špekuloval a je to podľa mňa viac než možné. Podľa mňa je to asi najpravdepodobnejšia možnosť. Vesmírny update, vesmírny nejaký shapeshifter brawler, ktorý by mohol na seba meniť podoby a brať cudzie útoky, pretože úprimne ako na vesmír to sedí nejaký mimozemšťan, ktorý by proste kradol cudzie útoky. To dáva zmysel, že jo? A druhá potom taká akože druhý taký update spekuláciu, ktorú by mohla vysť, je tak ten karnevalový tým. Akurát, že to podľa mňa nevidie, pretože celý Brawl Stars je v podstate ten cirkus a karneval. To už o tom som robil tiež teóriu. A tým pádom to ani nedáva veľmi veľký zmysel, že by proste naozaj vyšlo, ale ako vyšť môže čokoľvek, proste to je neomedzené. Len hovorím, že asi je to menej pravdepodobné, že by vyšlo nejaký karneval, pretože karneval proste je celý Brawl Stars, ej. Cowboy, Ivan a jeho Cactus Patch, no proste celý Brawl Stars je svojím spôsobom karneval, takže bolo by trošku blbé, keby predali taký environment. Ale to ruské kleso, ktoré bolo na loading screene, toto, mohli by ho pridať ako upgrade trošku Showdown environment a trošku ho upraviť, aby to bolo viac také, aby to viac zapadalo proste do Brawl Starsu. To by bolo celkom dosť epic, keby ho už konečne upgradili, pretože ako už dlho sa na to chystá. Jo, poď sem ty zmrdne. Jo, to ne, si už ukončím, pretože už nemám viac o čom rozprávať, iba dokončím tento round, čož dokončím ho celkom rýchlo. Jo, majte sa krásne a čus.